Ovečkám Pána, kráľa vitajte. Novinu radosnú nesieme vám, že sa dnes narodil Kristus Pán. S Božím požehnaním prichádzame, pokoj, zdravie, lásku vyčujeme. Pochválený Pán Ježiš Kristus. Kto to tu spieva? Či to vtáčkovia, či žiačkovia? A kde som sa tu vzal? A zda som nebol s Pánom? Nie, fujaru som stratil. Kto by mi ho vrátil? Draho by som mu zaplatil. Dal by som mu 3 dukáty, a k tomu tvrdý peniaz zlatý. Poď sem, ty bratku Stachu, bávo ver tomu strachu. Na svojom mieste stojím a týchto ľudí sa veľmi bojím. Čo stalo, bratku Fedore? A sa si potratil ovečky po hore. Pasy ovce hlasy pri Betlemskom salaši. Aniel sa im ukázal, do Betlema prikázal. Aniel sa im ukázal, do Betlema prikázal. Nevidel si nášho pána Baťu? Hľa, tam sa ti vlečie, akú síra sebou nesie. Ja som máčal 3 malské soboty, nenaučil som sa nejaké roboty. Iba búčky, pníčky preskakovať a dobrého jedla milovať. No, akú vás si nevidel? A vy, mladí, tancujete, jete a na mňa starého nepamatujete? Dobre bolo šubovi, pokiaľ bol mladý. Preskakoval púšti, pníčky a staré klady. Len to sa urobil serca, neoženil, pokiaľ bol mladý. Len to. No keď sme sa naspievali a natancovali, poďme si ľahnúť spať. Fedor bude medzi tým ovce strážiť. Gloria in excelsis Deo. Čo sa to robí? Ešte sa len líham a už ma vlk trhá. Čo je, čo strašné? Nepočul si ten spev? Iste sa ti sníval. Chod si ľahnúť ešte dlho z rana. Gloria in excelsis Deo. Počuli ste to? Zase ten spev. Stávajte, bratia, na noc litro. Izu, všima hryzu, atom batom pod kabátom. Čo sa to robí? A zda straší? Nebojte sa ma, na veľkú radosť prinášam vám z neba. Narodil sa nám Spasiteľ, sveta vykupiteľ. Utekajte hneď do Betléma, padajte pred ním na kolená. Nájdete dieťa z Panny narodené, plienkami ovité, v jasliach uložené. Stávajte, pastieri, držte sa hor, a táto novina dajte pozor. Aké to zázraky javia sa na nebi, nikdy som nevidel, tak som starý, na nebi vysokom takej žiari. Ja, Fedori, bystrý pakolík, obetujem ti toto zlaté jablčko, aké je tvoje, milé srdiečko. Ježišku, ja ti obetujem oštiepku pol kila, aby ťa vychovala matka milá. Ježiško, ja ti obetujem štvrť baraniny, ako od chudobného pastierika, že ďalšie príjmy. A ja, starý, čo ti môžem dať, keď už len na hrob musím čakať. Ale dosť, že som sa ťa dočkal, Jezu Kriste, dávam ti do daru srdce čisté. Ráč prijatari, Ježiško malý, ktoré ti tu venujeme, po ťa vrúcne milujeme, ráč dali prijať a nás požehnať. Poďme, že už poďme. Bo už čas prichodí. Lačistá zornička za hory zachodí. Narodil sa